Keďže žijeme v regióne, kde nie len dobré víno je známe, ale aj máme vynikajúce svetoznáme pivo, Stredná odborná škola hotelových služieb a obchodu sa rozhodla zapojiť do projektu s názvom 7 chutí piva. V rámci tohto projektu sa žiaci školy predstavili na prvom ročníku súťaže Pivný someliér junior. My sme tento projekt rozbehli v roku 2014. Minulý rok sme spolupracovali so súkromnou odbornou školou v Trnave. A logickým vyústením bolo pokračovanie spolupráce a dostali sme sa do kontaktu práve tu so Strednou školou hotelových služieb a obchodu v Nových Zámkoch a zdalo sa nám to veľmi príjemné, aby sme skutočne rozšírili to pôsobenie a edukovali už aj týchto študentov. Som veľmi rád, že práve Heineken Slovensko Urbanovo vybrali našu školu podľa tej kvality, keďže vedeli, že máme dobrých somelierov, barmanov a baristov. A žiaci v rámci tohto projektu absolvovali 3-dňovú prípravu. Tá spočívala v teoretických vedomostiach, kde sa na pôde školy dozvedeli viac o vlastnostiach či chuti piva. Druhý deň absolvovali potom praktickú časť, exkurziu priamo v pivovare, kde teda videli aj tú výrobu a tam sa naučili aj to čapovanie a podávanie piva. Tretí deň, tak ako víni somelieri i pivní, mali servis a teda podávanie piva k jedlu. Odborne párovanie piva a dobrého jedla. Vieme, že vinní somelieri tiež dokážu k jedlu ponúknuť teda to víno, ktoré aj chuťovo, aj harmonicky k tomu patrí, takisto aj naši pivní somelieri. Vyvrcholením celého projektu bol prvý ročník súťaže Pivný someliér junior. Hlavným cieľom je skutočne nájsť talentovaných, dobrých odborníkov, pivných somelierov, ktorí budú reprezentovať nielen našu školu, ale samozrejme aj Heineken Slovensko. Dneska ich úlohou bol teoretický test, ktorý museli splniť. Súčasťou bola degustácia 4 vzoriek rôznych druhov chutí pív. A v tejto popoludnejšej praktickej časti budú musieť ukázať techniky čapovania a starostlivosť o výčap, čiže preplachovanie pivných trupiek. Zapojili sa žiaci podľa výberu, bolo ich 24, získali certifikát o absolvovaní prípravy, potom sa vybralo 12 najlepších. Z týchto 12 potom 3 postúpia ešte do finále a tí by mali postúpiť do vyššieho kola súťaže. Každý súťaží sám za seba, nie sú v tímoch, každý sám za seba, každá jednotlivá časť je obodovaná a aj táto praktická časť musia spĺňať jednotlivé kroky, ktoré musia dodržiať a každý ten krok je obodovaný podľa tabuľky. Na záver sa spočítajú body a súťažiaci s najvyšším počtom bodov vyhráva. Ja pevne verím, tak ako sme začínali pred 10 rokmi so someliermi a potom baristami a barmanmi, dúfam, že aj tento pivný someliér bude mať teda pokračovanie.